Ahojte kamaráti, moje meno je Ľudka a všetkých vás veľmi z celého srdca pozdravujem. Máme krásne nedeľné popoludne, nedeľný večer a určite ste aj dnes išli možno na nejakú prechádzku alebo ste sa hrali so svojimi obľúbenými hračkami. A áno, prihováram sa k deťom, pretože dnešné vysielanie je špeciálne pre deti. A ja tu dnes nebudem sama, mám tu ešte nejakých kamarátov. Je tu so mnou Vládko, ahoj Vládko. A on mi kýva, aj je tu aj Mičko, pretože mi budú pomáhať za kamerou a so svetlami a so zvukom. A ja sa veľmi teším na to, čo tu dnes budeme robiť. Takže, ale ja by som rada zavolala mojich kamarátov. Pomôžete mi napočítať do 3 a tam, kde ste, tak deti môžete potom 1, 2, 3 a budete kričať, že Dávidko, Dianka. Dobre, pomôžete mi. Takže poďme na to. 1, 2, 3. Dávidko, Dianka, Dávidko, Dianka, kde ste? Ahoj, Ľudka, ahoj, jej, ahoj, Dianka, ahojte, deti. Ja som veľmi rada, že som dnes v tomto krásnom štúdiu spolu aj s Dávidkom. Ahoj, Dávidko, ahojte, kamaráti. Ja som Dávidko a som z tohto mesta. Čo, ty nevieš, ako sa volá toto mesto? Toto je hlavné mesto Slovenskej republiky, Slovenska, kde bývame. Ja viem, jak sa volá. No, tak skús povedať. Prešov. Prešov nie je hlavné mesto Slovenska, ale Prešov je tiež krásne mesto. No, lebo ja som zo Prešova som. Naozaj? Tá hej, táto bars krásne je. Pozdravujem všetkých východňarov. Čaute. A jak sa volá hlavné mesto Slovenska? Ty nevieš, ako sa volá hlavné mesto Slovenskej republiky? Deti, vieme pomôcť Dávidkovi, ako sa volá hlavné mesto? No, začína sa na B. Skús hádať, ja viem. Bangladeš? Nie, Bangladeš to nie. Brazília? Nie, Brazília to určite nie je. Bratia, sestry? Dávidko, Bratislava! Áno, my všetci žijeme v Bratislave a teda pozdravujeme všetkých Bratislavčanov, ale aj všetkých východňárov. Čaute. No a čo ste si dnes pre nás pripravili? Dnes budeme tancovať a cestovať. Cestovať? Áno, budeme cestovať. Ale poďme si najprv pripraviť, keď ideme na taký výlet, aj náš ruksak alebo batoh, do ktorého si pripravíme veci a vy nám deti poradíte, aby sme sa na takýto výlet mohli spolu vybrať. Tak teda, poďme na to! Kamaráti, takže, ak ideme na nejaký výlet, tak sa potrebujeme aj dobre pobaliť, však? Áno, áno. Dobre, tak sa teda ideme pobaliť. A čo by sme potrebovali ako prvé? Keď pôjdeme na hory, tak ja potrebujem určite kabelku a také topánky na takých vysokých podpätkoch. Čo myslíš, Dianka? No určite, len by si si niečo spravila v takých topánkach. A určite nie kabelku, potrebujeme ruksak. Aha. Alebo batoh teda, inak po slovensky. Dobre teda. Ja jeden mám, pozrite sa, takýto pekný. A teraz, čo do toho batohu? Čo by ste povedali, deti? Čo by sme potrebovali, keď ideme na výlet? Skúste mi povedať, kričte. A aha, no, hovorte. A ako budete kričať, tak to všetko budete hádzať do toho ruksaku. Čiže čo? A počujem, ponožky. A dobre, už som chytila. Čo ešte potrebujeme? Áno, niečo na jedenie, správne, takže skúste niečo hodiť. Jablko, dobre, teraz čo potrebujeme ešte? Chlebík, áno, už je tam. Viete čo, ja tu mám nejaké veci, dobre rozprávate, pokračujte, deti. Ja tu mám mandarinku, jablčko, pretože potrebujeme niečo zdravé. Toto budeme mať na odpadky, pretože deti, keď ideme do prírody, niekedy môžete vidieť v prírode také odhodené papieriky alebo plechovky. To naozaj nie je pekné. Čo si myslíte, prečo? No, lebo potom tá príroda je špinavá a môžu si na tom ublížiť aj nejaké zvieratká. To je pravda. Takže je vždy dobré mať so sebou takýto nejaký sáčok a nejaké plastové vrecúško. Ďakujem, že hovoríš po slovensky. V pohode. No, a do tohto budete dávať odpadky. Potom ste hovorili, áno, ja si dávam extra ponožky.
Ďakujem, Janka Golis. Za ponožky. Potom tu máme takúto fľašku a do tej fľašky si dáme čo napríklad? Teraz, keď je chladno, tak teplý čajík alebo džusík. Dobre, tak čo tam dáme, deti? Teplý čajík. Dobre, tak. Fľaštička do tašky a ešte by sme potrebovali vreckovky, keby nám bolo treba sa utrieť. A potom tu máme ešte sa potrebujeme teplo poobliekať. Pretože máme teraz také chladnejšie počasie, tak si dám teraz, dám si krátku sukňu a dám si tričko s rukávom, lebo už je pomaly december. Čo poviete? Moje nervy, mamma mia! Čo? Nemôžem si zobrať krátku sukňu, ja mám rada sukne. Ale túto by si strašne prechladla a ja sa prezlečiem, lebo by mi bola zima na nôžky. Potrebuješ niečo teplé? Aha, tak možno si nechám túto teplú bundičku a dám si takúto moju teplú vetrovku. Deti, máte aj vy vetrovky doma? Áno, a máte aj overaly? No tak to je super, lebo keď je takýto studený vietor, ako je napríklad aj dnes. Aha, ešte aj ofinku ti takto nadvihuje. Tak potrebujeme teplú bundu. Ja mám aj šálik, pretože šálik je vždy veľmi dobrý a niektoré deti robia tak, že ja nechcem šálik, má to tak pri krku, má to tak, ja chcem to. Ale šálik je veľmi dôležitý, aby nám neprechladol náš krk. No, aby sme neochoreli. Takže ja mám aj šálik. A viete čo? Keďže dnes veľmi fúka a je zima a mamička mi povedala, aby som si dala aj čiapočku, tak ja ju posluchnem a ja si tú čiapočku dám na hlavu. Dám si takýto ruksak. Výborne. A viete čo, kamaráti? Môžeme ísť spolu na výlet. Je niečo tajomné a zázračné, každý deň môžeme niečo nové objaviť. Poď s nami na výlet, objaviť krásny svet, na krídlach veľkej dobrodružnej výpravy. Každý deň môžeme niečo nové objaviť. Poď s nami na výlet, objaviť krásny svet, na krídlach veľkej dobrodružnej výpravy. Veď je tu svet plný krás, s láskou pre všetkých nás. Uvidíš ľudí a zvieratá, tak sa mi poď objaviť každý kút. Neboj sa, môžeš si oddychnúť, môžeš ísť veľkou radosťou. Tak sa mi poď! Tak sa mi poď! Povedali naši vašim, aby prišli vaši k našim. Ak neprídu vaši k našim, tak neprídu naši k vašim. Ja však žiaden problém nemám, chalanom aj všetkým babám. Jednu vec tu túžim riec, nie som žiadne z babe lec. Motorkou či autobusom, lietadlom či pekne kusom, za vami ja pôjdem rád, milá sestra, kamoš, brat. Yeah. Je niečo tajomné a zázračné, každý deň môžeme niečo nové objaviť. Poď s nami na výlet, objaviť krásny svet, na krídlach veľkej dobrodružnej výpravy. Veď je tu svet plný krás, stvorený s láskou pre všetkých nás. Uvidíš ľudí aj zvieratá, tak sa mi poď objaviť každý kút. Neboj sa, môžeš si oddychnúť, môžeš ísť s veľkou radosťou. Veď je tu svet plný krás, láskou pre všetkých nás. Uvidíš ľudí aj zvieratá, tak sa mi poď objaviť každý kút. Neboj sa, môžeš si ho
kamaráti, to teda bola ale dlhá cesta. No, ale veľmi sa mi to páčilo, lebo sme videli veľmi veľa krásnych vecí a sme si zaspievali. A ty si aj zarepoval. To som nevedela, že vieš, Dávidko. No, skrytý talent. Viete čo, kamaráti? Ja veľmi rada spievam a rozmýšľam nad tým, že kým dojdeme tam, kam vás chcem priviesť. Kam nás chceš priviesť? Povedz nám, je to tajomstvo? Áno, je to tajomstvo. Aha. A kým tam teda dojdeme, tak ja by som si s vami chcela ešte zatancovať jednu pesničku. Čo poviete? Super! Veľmi radi tancujeme! No a túto pesničku zložila moja dobrá kamarátka Slavka Golis. Ja viem, ktorá to je! Ona vo celom dome tiež tak rozpráva, taká pekná baba. Si sa do nej zalúbil, čo? Prestaň! No, áno. Slavka je veľmi pekná, ale zložila aj krásnu pesničku. A nezatancujeme si ju len tak sami, ale ja vás pozývam, aby sme si zatancovali na túto pesničku ešte aj s ďalšími deťmi. Tak poďme na to. Super! Poďme na to! A zatancujte si aj vy tam, kde ste doma. Uhú! Mám jednu tašku a v nej celý svet. Mám jednu tašku, poďme na výlet. Mám jednu tašku a v nej čo len chceš, tak poďme všetci spolu na výlet. Mám jednu tašku a v nej celý svet. Mám jednu tašku, tak poďme na výlet. Mám jednu tašku a v nej čo len chceš, tak poďme všetci spolu na výlet. Do púšte! Na púšti Kalahari, tam stretneš veľké ťavy. Ruky boskávam, pani ťava. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Mám jednu tašku a v nej celý svet. Mám jednu tašku, tak poďme na výlet. Mám jednu tašku a v nej čo len chceš, tak poďme všetci spolu na výlet. Do džungle! Unavená surikata, ťahá z blata kamaráta, pomáha jej slon s veľkým chobotom. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Mám jednu tašku a v nej celý svet. Mám jednu tašku, poďme na výlet. Mám jednu tašku a v nej čo len chceš, tak poďme všetci spolu na výlet. Na safari! Tíhle nohy, dlhý krk, tvária sa, že macherky. Žirafy sa prihlásili do kurzu pre molet modelky. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jungle, jingle, jungle. Mám jednu tašku a v nej celý svet. Mám jednu tašku, tak poďme na výlet. Mám jednu tašku a v nej čo len chceš, tak poďme všetci spolu na výlet. Hlásenie domov. Dnes opice z Afriky ukradli nám keksíky a potom nám zrazu z tašky ukradli aj vysielačky. Asi chceli volať zadarmo. Pozdravujeme starú mamu. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Jungle, jingle, jungle. Mám jednu tašku a v nej celý svet. Mám jednu tašku, tak poďme na výlet. Mám jednu tašku a v nej čo len chceš, tak poďme všetci spolu na výlet. Ku Zambezi. Dopravné správy. Pštros pštrosicou a pštrosičatami šli pštrosou ulicou. Hrošica Magnólia neodhadla dobre svoje možnosti a pri pokuse preplávať Viktoríne vodopády uviazla. Zápcha uvoľnená. Lev, ktorý naháňal naše auto, si musel náhle odskočiť do kríkov. Koniec hlásenia. Jungle, jingle, jungle.
Jungle, jingle, jangle. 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 Jaj, kamaráti, to teda bol ale riadny výlet, ale zatancovali sme si, Dávidko, Didi, perfektní ste, aj vy deti, vy teda dokážete dlho tancovať a spievať. Môžete si aj zatlieskať za odmenu a ja vám predstavujem miesto, kam sme mali prísť a je to tento krásny salaš s ovečkami. Bá. Kamaráti, takže dostali sme sa na jeden krásny slovenský salaš. A kto býva na salaši? Skúste mi povedať. Á, máte pravdu. Na salaši sa o ovečky 1, 2, 3. Ahojte, my sme ovečky. Bá. Tak o tieto ovečky sa stará Bača. Hej, ovečky moje, dnes je krásny deň. Mali by sme si trošku zacvičiť, čo poviete? Aby sme si podaťahovali naše kosti. Výborne, aho, aj mikrofónik máme pekne pripravený, vynikajúco. Ovečky, ste pripravené? Sme vždy pripravené! Tak teda, muzika, hraj! Bača ráno vstane. Tak. Choďte, utekáte si pre nejakú čiapku, deti, alebo si predstavte, že čiapku máte v ruke, alebo mamina, prosím ťa, dones mi čiapku rýchlo. A poriadne sa ponaťahujeme. Slnko svieti a Bača si hovorí. Čo ja dnes urobím? A krútime pekne z hlavou. Čo ja dnes urobím? Ja neviem. Ajdeš, poriadne, pracuješ s tými ramenami. Výborne. Ja neviem, čo urobím. Neviem. A potom si Bača povie. No najprv sa najem. Čoho sa naje taký Bača? Halušie. Tak poďme. Raz, dva, tri, štyri. Potom sa napij vody. A raz, dva, tri, štyri. Ešte raz. Raz, dva, tri, štyri. Výborne. Potom Bača ide vonku. A čo bude taký Bača robiť vonku? A vykopem dieru, zasejem mrkvu. Poďte. Skúsme. Vykopem dieru, zasejem mrkvu. Tak poďte. Raz, dva, tri. A vykopem dieru, zasejem mrkvu. Vykopem dieru, zasejem mrkvu. Tak, Bača je pripravený a teší sa na tento deň. Skúste takto. Aha. Takto si zatočiť klobúkom. Výborne, aj sa otočiť. Super. Teraz Bača stretne nejaké zvieratka. Pozrite sa. Máme tu zajaca. Ako robí zajac? A ideme. Skáčeme. Raz, dva. Skáčeme. Raz, dva. Raz, dva, tri, štyri. Výborne. A... Výborne. Kamaráti, točíš to. Gazda už je v lese a tu, kde sa vzal, tu sa vzal, vyskákal jeleň. Poďme skákať ako jeleň. Poďte, skúsime si to doma. A... Raz, dva, tri, štyri. A... Poďme. Skáč, ja ťa vidím. Výborne.
bol tam len jeleň? Aj, kamaráti, medveď a medvedica. Pozrite sa. A ideme. Ideme dopredu, ideme do lesa spolu s medveďom a medvedicou. Poďte. A raz. A dva. A tri. A štyri. Blížime sa k rieke. Výborne. Dáme si takto ručičky. Na druhú stranu, pretože robíme veľké vlny. Poďte. Raz, dva, tri, štyri. A v tej rieke býva bobor. A ideme. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. A zase utekáme dookola. Výborne. A na druhú stranu. Výborne. Ja mám taký pocit, že asi už aj stačí, nie? Myslím, kamaráti, že sme sa úžasne rozcvičili. Kde bolo, tam bolo. Začína sa takto náš príbeh. Ako asi každý príbeh, každá rozprávočka. A v tejto našej rozprávočke žil farmár. Mal veľmi dobré srdce. Veľmi ľúbil všetky svoje ovečky. Náš Ujo farmár, teda vlastne Bača, je ten najlepší na svete. Stále sa o nás pekne stará. Dáva nám vodičku a vedie nás k takým nádherným lúkam, kde je čerstvá trávička. Teru tak. No a na tejto farme sa čo chvíľa mala narodiť ďalšia malá ovečka. Všetci sa už netrpezlivo tešili na to, kedy táto ovečka uzrie svetlo tohto sveta. Nastala noc, nastal deň a pozrite sa. Bá, bá, bá. Jeda, ja som sa narodila do takéhoto krásneho sveta. Ako si vidíte slniečko, aká nádherná lúčka. Jej, a tu je môj pastier. Ahoj, tak veľmi sme sa na teba tešili. Ok, máš pekné uška, počkaj, ťa poškrapkám, dobre? Aj tu ťa poškrapkám. Ja sa tak teším, že som sa narodila. No, najprv ťa budem držať takto v mojom klobúčiku, aby ti nebola zima. A potom ťa zoznámim so všetkými ovečkami. Už sa veľmi, veľmi, veľmi teším. Ovečka rástla a zoznámila sa s ostatnými kamarátkami. Aj s ostatnými lesnými zvieratkami. Mimochodom, naučili sa spievať jednu pesničku. Tá pesnička asi už všetci poznáte, aby sa teda nebáli, keby prišiel nejaký vlk alebo keby prišiel nejaký had, tak si ovečky spievali medzi sebou, že nebudem sa báť zlého, hoc by som šiel temným údolím. Nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou, ty si so mnou. Pekná pesnička. A vedeli ju naozaj spievať úplne všetky ovečky. Lenže po mnohých rokoch, keď tie ovečky trošku vyrástli, tak táto najmladšia si pomyslela, svet je veľmi krásny. Večer svietia hviezdičky, vyzerá to prenádherne. A ja by som sa tak rada vybrala v noci do lesa. Je to síce zakázané, ale možno by to ten pastier ani nezistil. Už to mám. Keď pôjdeme na prechádzku, tak im ujdem. Deti, myslíte si, že je to dobrý nápad
ujsť svojim rodičom, ujsť niekam do mesta, ujsť niekam do lesa, keď sme napríklad na prechádzke a ocko a mamička vám povedia, drž sa pri mne, aby si sa nestratil, aby sa ti niečo nestalo. Čo si myslíte, deti? Je to správne ujsť z domu alebo ujsť od pani učiteľky, ktorá sa stále o vás stará, dáva na vás pozor? Ja si myslím, že to nie je dobrý nápad. A tak, jedného dňa pastier povedal. Svieti nám nádherné slniečko. Ovečky? Áno. Kde ste? Tu sme. Výborne. Ideme pekne na prechádzku. Ale chcem, aby ste sa ma držali. Ukážem vám tie najkrajšie pastviny. Dobre sa napapáte a potom s takými napapanými brúškami si pôjdeme oddychnúť domov. Dobre? Áno! Nebudem sa báť zlého, hoď by som šiel temným údolím. Ovečky takto chodili po lese, ale keď sa začalo zvečerievať, tak ich pastier odviedol späť do košiara. Ideme, poďte. Ale naša ovečka, tá najmladšia, viete čo, ona sa schovala, tak aby ju nikto nevidel, takto zatvorila si takto uškami oči. Pozrite sa. Tak. Určite ma teraz nikto nenájde. Schovám sa za tento krík a určite nikto na mňa nepríde. Lenže deti, keď nastala noc, v hore bolo počuť zvláštne zvuky. A veru, že ovečku stretol niekto veľmi nebezpečný. Pozrite sa. Ale čo, našiel som tu asi nejakú dobrú večeru. Ahoj, ovečka. Ahoj, ty si tiež ovečka? Samozrejme, že som tiež ovečka. Ale vyzeráš nejako inak. Ja neviem, nemáš také uška, ako mám ja. Ja som len iný druh ovečky, vieš? A ja by som sa chcela hrať. Ty sa vieš hrať? Ja? Samozrejme. Deti, ale v tom naša ovečka pochopila, že to bude asi had, o ktorom jej rozprával jej dobrý pastier. Lebo videla zuby, videla, že ten had sa čo deti plazí po zemi. Povedala si, toto asi nebude ovečka. Musím niečo vymyslieť, aby som pred týmto hadom ušla. A tak mu povedala. Vieš čo, budeme sa jednoducho hrať na naháňačku, dobre? Naháňačku? OK, tak fajn. A tak sa naháňali po lese a ovečke, no bolo to ťažké, ale podarilo sa jej nakoniec tomuto hadovi ujsť. Lenže to nebolo všetko. Joj. Pomoc, čo teraz urobím? Prečo som len odišla od môjho pastiera, ktorý sa tak pekne o mňa stará? Ja sa tu bojím, ja som stratená. Pomoc! A ako tak ovečka behala po lese, zrazu prišiel nebezpečný nepriateľ. Čože, takže... Máme tu takúto ovečku. Ešte som dnes nejedol. Ahoj. Dobrý deň. Vy ste ovečka? Ja? Samozrejme, že som ovečka. Ale vyzeráte nejako inak. Ako inak? No, máte také nejaké veľké zuby a uši. A ja som len taký iný druh ovečky, vieš? Naozaj?
Ovečka si zrazu uvedomila, že toto zvieratko nevyzerá ako ovečka, že ju klame. Že toto zvieratko vyzerá ako ten nebezpečný vlk, o ktorom jej rozprával jej dobrý pastier. Ach, ako mu len môže ujsť? Vieš čo, tak keď si teda akože ovečka, tak ja si myslím, že by sme sa mohli hrať na schovávačku. Dobre. A tak, pozrite sa, sa naháňali a schovávali, výborne, až tá ovečka naozaj tomu vlkovi ušla, lenže ona sa tak stratila, deti, že ona vôbec nevedela, kde je a bola úplná, ale úplná tma. Jaj, čo teraz len budem robiť? Prečo som len neposlúchal svojho dobrého pastiera? Tak dobre sa o mňa staral. Zdá sa mi, že som na veky stratená. Lenže, deti, každý otecko a každá mamička vás ľúbi. Alebo sa možno o vás starajú pestúni a pestúnky, vychovávatelia, ktoré vás určite veľmi ľúbia. A tak aj tento pastier. Nedalo mu to. Nemohol spať. Zobral si svoj širák. Ups. Tak. A vybral sa na cestu, aby tú ovečku našiel. Ovečka, kde si? Kde si sa schovala? Och. Chúďatko moje, čo si to len urobila? Prepáč. Ja som taká rada, taká som šťastná, že si ma našiel. Ja som taká veľmi, veľmi, veľmi šťastná. No, nedalo mi to. Ja ťa veľmi ľúbim a veľmi ma mrzí, že si ma neposlúchala a že si len tak odišla do lesa a ešte k tomu v noci, kde tu číha veľa nebezpečenstiev. Vieš čo? Je mi to ľúto. Už to nikdy neurobím a môžem ťa objať. Odpustíš mi? Prepáč. Samozrejme. Ja tak veľmi ľúbim. Ovečka deti prišla naspäť domov do košiara, kde bola so svojimi kamarátkami a už nikdy neutekala z domu. A takisto aj vy deti. Nikdy neutekáte z domu. Nikdy neutekáte na výlete, kde sa vám len tak chce, aby ste sa nestratili. Ale hlavne viete, o kom hovorí tento príbeh? Skúste porozmýšľať. Každý jeden z nás je ako táto ovečka, nezbedníčka. A ten pastier je ako náš Boh. A Pán Boh nás všetkých veľmi ľúbi. Každého z nás veľmi miluje, ako svoje ovečky. A stará sa o nás. A dnes večer, alebo možno aj zajtra, aj keď budete doma, možno aj vo svojich postielkach, tak môžete možno povedať takú modlitbu, ktorú vás ovečka naučí. Počúvajte. Dobrý Bože, ďakujem Ti, že si môj dobrý pastier. Pane Ježišu, ja verím, že si aj zomrel na kríži za mňa. Odpusti mi všetko zlé. Ja Ti dávam svoje srdiečko. Podom môjho srdiečka. Celý môj život je Tvoj. Ľúbim ťa. A ja ťa veľmi ľúbim. A keď to takto urobíte, deti, tak naozaj Pán Ježiš príde do vášho srdiečka, pretože On je ten dobrý pastier, ktorý sa o vás vždy bude starať, či nám je dobre, alebo či budeme v nejakom nebezpečenstve. Kamaráti, ja som sa dnes veľmi zabavila. No, a ja sa veľmi teším, že som si mohla zopakovať, že Pán je môj pastier. A tak mi nikdy nič nebude chýbať. No, a ja som veľmi rád, že som si to mohol zopakovať. Nemusím sa nikdy ničoho báť, presne ako tá ovečka. Kamaráti, tak... My sa s vami teraz rozlúčime, ale ja verím, že sa nevidíme naposledy.
A ak máte radi rozprávky... Máme, veľmi máme radi rozprávky. Tak si skúste doma nejaké vymyslieť. Zoberte si napríklad svoje hračky a vymyslíte si nejaký príbeh, ktorým môžete potešiť svojich rodičov alebo svojich kamarátov. A ešte mám jedno také prekvapenie na záver. Prekvapením sú aj takéto krásne CDčka s pesničkami a rozprávkami, ktoré si môžete nájsť na tejto stránke, ktorú vidíte hore, a volá sa jednoducho Ľudka Ester a verím, že vám prinesú veľa, veľa radosti. Rozprávky a pesničky od Ľudky. Kamaráti, takže to bolo na dnes všetko. My vám prajeme ešte krásny večer, možno dobrú noc, možno keď si to pozeráte ráno, tak dobré ránko, ale v každom prípade tešíme sa na vás, možno že aj na budúce. Ahojte! Ahoj! Vodí ma ku zeleným pastvinám. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. K vodám tichým ma privádza. Čo poviete, ovečky? Baa.